Zdravím všetkých Trenzákov, vítajte opäť na mojom kanáli Tatražos Trenz. Tentokrát opäť sa nachádzame v Trenze pre začiatočníkov. V dnešnej časti sa budeme venovať editácii samotných, ako vidíte, v Connect Manager samotných doplnkov. Čo ešte možno tak, na úvod, v minulej časti, ako ste videli, mal som menší problém so cestujúcimi. Tento problém si ukážeme hneď na úvod, ako ich vlastne tento problém vyriešiť. Nájdeme si danú stanicu, ktorú my potrebujeme. Pokiaľ sa nám vlastne tí cestujúci rozťahujú na celú mapu. Počkajte, station. To znamená, my si tu máme vlastne, tu máte tieto stanice, napríklad Station Basic, dáte otvoriť závislé prvky, dáte zobraziť súčasti a tu sa vám vlastne zobrazia tie dané súčasti. Pasažieri sú vlastne integrovaná súčasť a tak sa vám tu zobrazí takéto niečo, ale budete tu mať zelený trojuholník, to znamená akože preinštalovanú súčasť. Vy tento problém odstraníte nasledovne, že spravíte toto a dáte klávesu Delete. Tentokrát sa mi samozrejme, že sa mi to nevymaže, keďže už mám to opravené a ten vymazaný chybný prvok sa nahradí tým pôvodným, ktorý je správny. Čo vlastne by sme si vlastne dneska ešte chceli ukázať, respektíve dokončíme si to. Je to samotná editácia prvkov a potom prejdeme už na tú mapu. Čo vlastne, ako si budeme musieť postavať, ako si niečo postavíme, niečo jednoduché. Rozmýšľam, že budem vlastne editovať mapu a tak to poriešime. Takže, čo my vlastne potrebujeme? Potrebujeme si nájsť nejaký prvok. Ja tu mám teraz momentálne tento kujt, jeden, ktorý nepotrebujem. My si tu dáme name a tu si dáme CD751, dajme tomu. Takže tu máme napríklad Pegasy alebo Bardotky, zamračené to sú rôzne prezývky. A čo vlastne je pointa na ako vlastne si editovať prvok. Každý prvok, ako môžete si priznať, to sa skladá z týchto záležitostí a pokiaľ vám nejaká záležitosť chýba, tak vy si to zistíte takto, že tu máte vlastne takýto otáznik sa vám zobrazí a tu máte, alebo respektíve máte také doplnky, že máte tam, že máte si to prepísať. Takže, čo vlastne my spravíme, my, aby sme vlastne, aby som nezmenil, nepozmenil nejaké tieto vecičky, ja si to dám klonovať tento prvok a ja si ho dám aj potvrdiť. No bude taký, dá sa povedať, taká skúšobná verzia dnešná. My si to vlastne dáme, klikneme na otvoriť, Open in Explorer, otvorí sa nám tento vlastne súbor. Tu vlastne máme rôzne vecičky, to znamená ako textúry, máme tu pomocné, tu máme samotný model, nočný mod, pokiaľ tam je. Potom tu máme rôzne ako sa povie skripty, ako tu máme CZ751 a my potrebujeme nájsť súbor, konfiguračný súbor s názvom config.txt. My si tento súbor otvoríme a tu máme vlastne celý konfiguračný súbor. V princípe, čo znamená? Dané veci, tu máte vlastne kategórii, tu máte región, ktorý sme si taktiež ukazovali, ako zobraziť tieto zoznamy. Potom tu máte klas, to všetko, ospravedlňujem sa, už to zase na mňa začína, to všetko vlastne vám vysvetľovať nemusím. Pre nás podstatná je vlastne táto tu časť a to znamená časť kujdov. Pokiaľ nám chýbajú, dajme tomu korony, tak máme to napísané takto, máme tu napísanú, že koronu, directional číslo, koronu a texture. Samozrejme my si to vymeníme tak, že pokiaľ chceme vymeniť podvozok, my tento podvozok vymažeme a nahradíme ho daným kujdom. Samozrejme musíte robiť základnú jednu vec, to znamená pokiaľ tento
Quid vymažete aj tu. Musíte ho vymazať aj v tomto tu vlastne paneli, to znamená respektíve v tomto tu odseku, kde je vlastne táto 105 a nahradiť ho aj tu. Tu máte vlastne samotné číslo prvku, to znamená, že tu si meníte číslo prvku, ja mám tu vlastne prvé moje ID je 396266 a číslo 1009 je samozrejme poradové číslo prvku. Potom čo tu máte ďalej? Tu máte vlastne engine spec, to znamená špecifikácia motora. Engine sound je vlastne zvuk motora a to je vlastne opäť jednoducho si takto vymažete, dáte si tam niečo nové, napríklad interiér si vymažete, dáte si tam iný interiér. U niektorých veciach samozrejme bude treba hýbať s pointami, pokiaľ lebo niektoré modely nie sú prispôsobené na to, že by to takto sedelo a tak. Takže my si napríklad, pokiaľ chcete napríklad zmeniť názov prvku. Názov prvku zmeníme jednoducho a opäť si nájdeme, ako tu máme tieto napríklad engine specs, description, asset, file name, author, organization. My si musíme nájsť username. Username to je takzvaný názov prvku alebo respektíve name. Väčšinou sa to volá username, pokiaľ by som sa nemýlil, malo by to niekde tu. Tu je to charakterizované ako name, takže máme to tu. Je to isté čo name a my si tu vlastne môžeme tento prvok prepísať a dáme si tu 75600889, dáme si nejaké tu takéto čísielka. Toto vlastne si tu uložíme takto. Nič sme, ako vidíte, nič sme nemýli, zatvoríme a teraz vlastne len jednoducho vec zoberieme a potvrdíme. Tentokrát sa nám tu zobrazilo to 8, 8, 9, bla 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 bla. A opäť, pokiaľ by sme chceli meniť rôzne prvky, tak opäť si to otvoríme a takto to budeme editovať. Myslím, že je to jednoduché, lebo stále pracujete len s týmto konfiguračným súborom. Nie je to nič ťažké, nie je to nič, dá sa povedať, zložité. My si tam pôvodne sme si to vlastne len kopírovali, takže to je jedno. Tu máte vlastne autora, e-mail na autora, web stránku, kde daný prvok stiahnete a tak. Samozrejme môžete použiť aj túto možnosť, to znamená Open in Connect Creator Plus, Shift, Ctrl Shift C. To je to isté, len máte na to program a ten vlastne sa vás bude pýtať, či chcete túto súčasť prerobiť. Toto je trošku také jednoduchšie, ako vidíte, tu máte opäť presne to isté a tu si to vlastne meníte, tu máte aj takéto náhľady, to znamená tu máte napríklad toolbars a prvky si meníte jednoducho, že kliknete napríklad, vidíte, tu máte takto, tu máme ten náhľad mašinky a napríklad podvozky. My si by sme si chceli zmeniť podvozky, to znamená, my chceme podvozky. Dáme, klikneme na tieto tri bodky. Samozrejme, nám to robí dlhšie, preto väčšinou Trainzakov odporúča, alebo respektíve aj ja vám odporúčam, vidíte, teraz mi napísalo, program neodpovedá, to robiť cez... No, vidíte, máme tu nejaké takéto chyby, niekedy vám potom to veľmi, veľmi vám rozhádza daný súbor. To znamená, že po editácii, keď niekto do toho pozerá, je s tým veľký, veľký problém. Takže, tak. No vidíte, nejako mi to dneska ešte ani neotvorí. Nie som si... Zdá sa mi, že toto sme museli... Aha, ježiš. Tu sa to. Takže... Ja som nemusel. Ja som to mal vlastne. A tu vlastne máte tieto takzvaný Quid browser. Je to vlastne zjednodušenie a tu si vlastne... Pokiaľ my chceme meniť kabínu, kliknete si to ešte raz. Toto sa vám vlastne načíta.
Samozrejme, tento program zatiaľ to mi píše, že neodpovedá. My si tu vyberieme z kategórie, čo to sme chceli. Chceli sme interiér, to znamená, že nájdeme si to interiér. No, teraz som práve toto nechcel. Takže interiér, a tu máme všetky interiéry dá sa povedať, predaný v danom, v danej hre. Ups, stále toto mi tu preskakuje. Napríklad my si teraz dáme interiér tento, máme tu BR7 O108, to je proste nereálny. Samozrejme tento interiér si musíme zmeniť aj v samotnom trainkáre, to znamená, že opäť tu si otvoríme, takto, no. Bože, aha, takto si to vlastne, sme si to otvorili a tu máme takto. Potvrdíme si to jednoducho, to znamená, že si tu dáme uložiť a tento program sa nám uloží, vypne a prvok si potvrdíme a budeme mať s tými údajami, ktoré sme mali vlastne, mali sme chybné. Takže to by bolo vlastne k tejto editácii prvkov takýto úvod a takéto jednoduchšie. Vrej, to bude trošku kratšie video. Ja minulé som trošku to failoval. Teraz v poslednú dobu nejak, poviem vám popravde, že ma to trošku to natáčanie nebavilo. Samozrejme, to bolo takéto chvíľkové, no a teraz vlastne si potvrdíte. OK, a máte tu vlastne tam ten interiér. Nebudeme si to skúšať, tento interiér nám pôjde. Takže, čo teraz, to si vlastne smažeme a teraz sa zameráme na samotnú vlastne výmenu regiónu. Je to dosť častý problém. A to vlastne zrobíme opäť jednoducho. Vyberieme si mapu. Teraz ma žiadna taká rýchla nenapadá. Opäť si dáme tu podľa mena a dáme na Britain. Dobre. Dúfam, že nám nejakú mapu nájde. Inštalovanú mapu by bolo najlepšie. Zima v Alpách napríklad. To ma tak rýchlo teraz napadlo. Takže tu máme zimu v Alpách. Otvoríte si tento in Explorer a vy si potrebujete zistiť, otvoríte si coin, konfiguračný súbor a tu vlastne máte region. Teraz tu máme vlastne Swiss Alps, lebo je to integrovaná mapa, ale v niektorých princípoch tam je číslo prvku. Ja si teoreticky by som si mohol radšej vybrať svoju mapu, aby som to vám vlastne ukázal hneď. Takže takto tu prejdem. Tu mám mapu. Otvorím si to Open in Explorer. Región zistím tak opäť, že tu máme vlastne asset a tu si vlastne zistíme tie prvky. Daný región si stiahnem a ako tu vidíte, pokiaľ sa nemýlim, tu mám vlastne na výmenu vody, ktorú my si môžeme meniť aj tomto aj v samotnom simulátore, ale my potrebujeme vymeniť si región, že región to je to, že ja mám tu týchto vecí trošku veľa. Ja mám dlhý konfiguračný súbor riadny. Tak čo to nevidím? Ježiš, hneď na začiatku máme región
a tento región vlastne si opäť vymažeme, nahradíme si kujdom daného regiónu, ktorý chceme. To znamená, ak my by sme chceli iný, nájdeme si nejaký na internete Českú republiku, ten si vlastne odkopírujeme z toho kujd. Kujd zistíte i nasledovne, môžete si to dať, keď si dáte, keď si kliknete na daný prvok a otvoríte si Asset Details, to som zase nechcel kliknúť, a tu si vlastne, tu máte Asset Kujd a tu vlastne si tento kujd odkopírujete a vložíte na miesto toho regionu. Ja si to nebudem meniť, dáte uložiť, to znamená uložiť a dáte si potvrdiť. Ja si tieto zmeny nepotvrdzujem, takže dám revert. To myslím, že k tejto vlastne časti tajemstvo pre začiatočníkov editácia by to bola taká základná editácia. V editácii vravím, nie je nič zložité. Odporúčam vám, pokiaľ budete editovať daný prvok, si zálohovať tento prvok inak. A ešte jednu vec, ktorú možno, že nám nevošlo, ako si uložíme prvok. Uložiť prvok si môžeme jednoducho, to znamená, ako ste videli, otvoríme si v editore a dáme si ho do RAR-u. Samozrejme, dá sa to aj takouto vecou, že dáte save to CDP a tu vlastne si môžete napísať, čo tam chcete. To znamená, že ja si tu dám test, opäť dám si to tu a na ploche sa mi zobrazí CDP súbor, ktorý môžem prenášať do samotného druhého simulátora. Ďalšia vec je, samozrejme, to sú vlastne dneska také veci, ktoré pre začiatočníci nevedia. Keď sa vám niečo stane s hrou, so samotnou hrou, keď sa vám niečo stane, to znamená, že vám vyskočí nejaký error a vy potrebujete danú vec reinštalovať, treba spraviť len jednu základnú vec, otvoriť si lokálny disk. To znamená, v mojom prípade otvorím si tu vlastne program files v D-čku, otvorím si Avran, otvorím si Trans 2006, skopírujem priečinok local a priečinok editing, ak tu niečo mám, skopírujem tieto dva tu veci, prekopírujem si ich do inej zložky a potom ich jednoducho zoberieme po reinštalácii hry. Otvoríme, spustíme, nainštalujeme si patche, nainštalujeme si čo chceme a pokiaľ my chceme tieto veci mať zalohované, alebo respektíve chceme ich si znovu nainštalovať, jednoducho zrobíme vec takú, že tento príčinok preťahneme do Connect manažeru a potom sa nám zamrzne počítač na nejaké 3-4 hodinky. Samozrejme, že pokiaľ počítate s tým, že pokiaľ ako ja mám nejakých pár giga, ako vidíte, už teraz počítač radšej prestáva počítať. Tento prečinok má riadne veľké, zabera mi veľa miesta na disku. Takže to je vlastne, ja to teraz vlastne radšej nič nerobím s tým, lebo to bude strašné. Potom ďalšia vec v Trans 2006, pokiaľ stlačíte klávesu screenshot, tak tu máte screenshoty. Tu máte vlastne screenshoty z samotnej hry. Potom čo tu máte, ešte máte tu rôzne veci a toto vlastne už vám neodporúčam zase do toho montovať, lebo potom niektoré veci viac dofajčíte, ako ich opravíte, aby išli správne. Takže pre tento vlastne kratší trans pre začiatočníkov to by bolo, myslím, že všetko. Vidíme sa na budúce už opäť v záživnejších častiach. Tieto časti sú také, že trošku také sú o ničom, dá sa povedať, je to len o vysvetľovaní. V minulej časti som vravím, v tutoriáloch som strašne failil, poslednú dobu sa mi to deje často. Musím si asi dať nejakú pauzu alebo niečo takéto. A to by bolo pre dnešný Times pre začiatočníkov všetko. Vidíme sa na budúce a zatiaľ sa majte. No, zatiaľ sa majte. Čau.